Dobrý deň, milí priatelia. V druhom kole tohtoročných prezidentských volieb kresťanský kandidát nebol. Volil som Ivetu Radičovú z dvoch dôvodov. Jednak preto, lebo politickú slobodu považujem za natoľko cennú hodnotu, že nechcem premárniť možnosť voliť. A to ani vtedy, ak žiaden z kandidátov nie je pre mňa ideálnym. A volil som liberálnu kandidátku preto, lebo patrí ku generácii reformných ponovembrových nekomunistických politikov, ktorú vytvorilo spojenectvo liberálov a kresťanských demokratov. Okrem toho považujem za zdravé, ak je v demokracii moc rozdelená. To znamená, že ak by prezident patril k inému politickému táboru ako vláda a parlament, bola by tu väčšia záruka toho, že sa budú vzájomne strážiť. Moderný demokratický štát je založený práve na takýchto kontrolných mechanizmoch. Oveľa radšej by som ale volil kandidáta, ktorý by stelesňoval kresťanské hodnoty. Taký sa však do druhého kola vôbec nedostal. František Mikloško bol po mojom rozhodnutí nepodať návrh na kandidatúru jediným kresťanským kandidátom v prvom kole. Získal pekné 3. miesto, ale na postup to nestačilo. Mali by sme sa zamyslieť, prečo v národe, ktorý sa väčšinovo hlási ku kresťanstvu, nie sme schopní zvoliť kresťanského prezidenta. Ba nie sme schopní ho dostať ani do druhého kola. Čo robíme zle? A azda ešte dôležitejšie je uvažovať o tom, čo by sa malo stať, aby Slovensko jedného krásneho dňa kresťanského prezidenta zvolilo. Myslím si, že problém je v istom type kresťanskej politiky, ktorý sa v súčasnom verejnom živote už stal brzdou. Vyčerpal svoj potenciál a energiu. Tento typ politiky si nárokuje akýsi monopol na kresťanské hlasy veriacich ľudí, ale neprináša kresťanskú víziu pre všetkých ľudí. Rozdrobenosť súčasnej kresťanskej politiky odstrašuje dokonca i mnohých kresťanských voličov a oberá kresťanských politikov o dôveryhodnosť, že to s kresťanstvom myslia naozaj vážne. Tento typ kresťanskej politiky už nedokáže prichádzať s vlastnou aktuálnou agendou a stále viac sa dostáva do vleku svojich doterajších liberálnych a konzervatívnych spojencov. Ak chceme, aby sme raz na Slovensku mali kresťanského prezidenta, musí sa zmeniť kresťanská politika. Musí zmocnieť. I tohtoročné voľby ukázali, že do druhého kola sa dostali kandidáti, za ktorými stáli dva silné politické tábory. Dve vízie budúceho života, vývoja v našej vlasti. To neboli iba osoby Gašparoviča a Radičovej. Boli to socialistické a liberálne odpovede na výzvy dnešnej doby. Takáto kresťanská vízia, rovnocenná tým, ktoré súťažili v druhom kole tohtoročných prezidentských volieb, sa neobjavila. A tu nejde o čisto intelektuálny problém vymyslieť takúto víziu. Takáto živá predstava, opierajúca sa o kresťanské hodnoty a kresťanský pohľad na život človeka, sa stane rovnocennou odpoveďou vtedy, keď jej porozumejú ľudia v našej vlasti. Keď ich chytí za srdce. Keď si začnú uvedomovať, že je tu niekto, kto im ponúka čosi viac ako tí ostatní. Skrátka, ak sa stane skutočne novou kresťanskou politikou. Nie len pre vyvolených a svojich, ale pre všetkých. Až potom môžeme očakávať, že si raz zvolíme kresťanského prezidenta.